Dobre, ahojte. Rýchlo vám ukážem, ako sa pridáva produkt na stránku. Pokúsim sa spraviť to veľmi rýchlo. Treba sa prihlásiť na e-shop v prvom rade. Čiže prihlásim sa na náš e-shop. Vy hesla máte, ak nie, tak mi napíšte, kľudom mi pošlem na novo. Dobre. Keď už som v administrácii nášho e-shopu, idem do produktov, čiže v katalógu nájdem produkty, kliknem na ne. Dostanem sa do správy našich produktov. Hej. Už tu nejaké vytvorené máme. Idem teda pridať nový produkt. Tam napravo hore je tlačítko na pridanie nového produktu. Otvorí sa mi formulár na vlastne zadanie informácií o tom produkte, aby sme vedeli teda, čo to obsahuje. Je tam celkom dosť možností na tie informácie, takže je to rozdelené do takýchto prehľadných záložiek, aby sme nemali všetko na jednej kope neprehľadne spravené. Hneď prvé záložke máme základné informácie o produkte. Hej. V prvom rade sa nás pýtajú na typ produktu, ten vždy bude ten istý, tam s tým netreba nič robiť, ďalšie typy produktov vy neponúkate. Treba zadať názov, toto je asi najdôležitejšia informácia o produkte, čiže ako sa bude volať ten produkt, pretože Google si ho dohľadáva práve podľa tohto názvu. Bolo by dobre v tom názve obsiahnuť, čo ten produkt znamená. Netreba tam dávať len nejaké kódové označenia, niečo ako Ambiente A01, ale treba tam normálne napísať, že sa jedná o papierovú tapetu na stenu. Môžeme spomenúť toho výrobcu a prípadne ešte nejakú konkrétnu vlastnosť, niečo ako kvetový vzor alebo niečo také. Hej. Dobre, referenčný kód je vlastne kódové označenie produktu, môžeme nejaké použiť a ak to necháme prázdne, vygeneruje sa automaticky. Je to kvôli vám, ak si vy evidujete produkty pod nejakými vlastnými číslami a chcete to tak mať práve na e-shope, tak si ich tu môžete podľa toho takto označovať, ale nie je to nutné, je to len vám a kvôli vašim interným potrebám, keď sa budete spájať a podobne. Nechám tam teraz zatiaľ toto označenie ako 12, 6, 5, 4, 5, 6 ako príklad. Dobre, ďalej, v tých základných informáciách treba hlavne uviesť nejaký ten popis, keď budeme čerpať zo stránok ako Rovitex, Dimex, prípadne možno nejakých katalógov. Oni tam už nejaké popisy majú, tak ich ľudia môžeme skopírovať. Hej. Keď si otvorím napríklad tento vankúš. Dobre, takže oni tam nejaký ten popis majú, môžeme ho kľudne takto skopírovať. Toto je ten dlhý popis. No a sem to skopírujem takto, hej. Do krátkeho popisu treba dať vlastne nejakú tú základnú definíciu, hej, že aký produkt ide. Čiže krásna papierová tapeta na stenu od spoločnosti Ambiente v kvetinovom vzore, hodí sa do také izby, blablabla. Nejaký krátky popis, ktorý definujete základné vlastnosti toho produktu. Je to krátky popis. Teraz ma nič nenapadá, tak tam len na ukážku skopírujem nejaký text. Hej, dobre. Takže základné informácie o produkte máme teda názov, kódové označenie nie je povinné, ale môžete si zdať a krátky dlhý popis. V tom dlhom popise sa obyčajne už uvádzajú také detailnejšie informácie, čiže zloženie, technické špecifikácie, prípadne ako sa používa, alebo čo ten človek môže o tom produkte vedieť. Môže tam kľudne skovať aj kontaktné údaje, napríklad keď mal nejaké otázky alebo niečo také. Dobre, nechám zatiaľ tak. Na ďalšej záložke definujeme cenu. Je tam poličko Retail Price with Tax, čiže koncová cena s daňou. Povedzme, že ten produkt stojí 25 eur na predaní, napíšem tam 25. Všetko ostatné môžeme nechať tak. Ak by bolo treba vytvoriť nejaké zľavy, môžeme si to neskôr ukázať, ale teraz na to asi nebude čas, ukážeme si základné veci. Dobre, po zadaní ceny odporúčam si medzi uložiť ten produkt, čiže klikneme na Save and Stay, uloží sa nám tento produkt v databáze, vytvoria sa záznamy a zároveň ostanem v tom editačnom poli, čiže môžem pokračovať v doplnení údajov. Hej. Tam dole sú potom konkrétne cenové pravidlá. To si ale ukážeme potom asi spoločne. Na ďalšej záložke máme SEO nastavenia, čiže nastavenia pre vyhľadávače, pre Google boty a podobne. Tu vlastne netreba nič moc robiť. Ako vidíte, URLčka, adresa nášho produktu bude takto, generuje sa automaticky z nášho názvu. Aby to bolo čo najviac korešpondujúce s tým našim produktom, aby sa čo najviac ľudí dostalo práve ku nám. Iba ak tieto dve veci korešpondujú a ľudia vyhľadávajú niečo takéto, tak prídu pravdepodobne ku vám. Ak je to papierovú tapetu na stenu, tak je veľká pravdepodobnosť, že príde práve na váš e-shop, ak je to takto spravené. Metanázov, metapopis sú vlastne informácie pre vyhľadávače. Môžete to nechať prázdne, tie sa budú generovať automaticky. Ak chcete nejakú vlastnú, môžete tam napísať. Metanázov, môžete tam dať nejaký vlastný názov toho produktu. Ale neodporúčam to robiť, je to zbytočná strata času. Dobre, na ďalšej záložke máme asociácie alebo priradenia. Vyberieme vlastne, o akú kategóriu ide pri tomto produkte, či rozklikneme si našu hlavnú kategóriu domov. Robíme teda tapetu, nejakú papierovú, takže je to tapet na stenu. Prípadne, ak je nejaká fototapeta, môžeme sa fejknúť aj sem, takže máme priradené, do ktorej kategórie patrí. Prípadne môžeme vytvoriť nejakú novú, to ale teraz nejdem robiť. A vyberieme výrobcu, hej. Ide o Ambiente výrobcu.
Myslím, že ostatné veci teraz nebudeme potrebovať, tak nebudeme vysvetľovať, čo je toto. Poštovné nemusíte zadávať, nastavuje sa globálne pre celý e-shop, takže to môžeme preskočiť. Kombinácie takisto nebudeme používať, a niekedy možno vysvetlím, ale zatiaľ nie. Quantities sú vlastne množstva. Ak chcete používať nejaké skladové hospodárstvo na tom e-shope, ja to kľudne nechám zatiaľ zapnuté. Ide o to, že vy máte aj kamennú predaniu a bude sa to musieť nejako aktualizovať medzi sebou, či už ručne, alebo nejakým prepojením na kasu, alebo na nejaké vaše skladové hospodárstvo, ak máte. Je to trošku prácne. Ja to zatiaľ nechám tak, že nebudete s tým musieť nič robiť. Ja tam nechám nejakých 10 000 kusov na každý produkt a vypnem nejaké monitorovanie, či to skladom alebo nie. To znamená, že každý bude môcť objednávať daný produkt bez ohľadu na to, že koľko je ich skladom. Aj keď dosiahne množstvo 0 a stále sa bude dať pekne objednať a človek nebude vedieť reálne množstvo produktu na sklade. Takže toto nechám tak. Dám tam zatiaľ nejaké množstvo 9999 alebo niečo také. Dobre, to sú množstva. Obrázky. Čo týka obrázkov, veľmi jednoducho sa dá nahrať obrázky, tu je tlačítko pridať nové súbory obrázkov, ja zatiaľ použijem tieto na ukážku, dám otvoriť. Dobre, mám ich pripravené na hranie, tu potvrdím, že tieto obrázky chcem nahrať, oni sa mi teraz postupne nahrajú tu dole. Dobre, takže máme takto obrázky. Každý produkt má jeden nosný obrázok a jeden taký alternatívny. Hej, keď si pozrieme produkty na našej stránke, keď to otvorím, teraz vidíme tie hlavné obrázky, ten hlavný obrázok vždy definuje ten produkt. Hej, a tu sú nejaké koníky, to je mesto, a keď na to prejde myškou, objaví sa ten alternatívny, tzv. Hover image. Keď na ňom prejde myškou, použije sa to hlavne kvôli tomu, aby ľudia mali možnosť, bez toho, aby si rozklikli ten produkt, vidieť aj nejaký iný pohľad, iný uhol na ten produkt. Hej, alebo napríklad, keď používame nejaký vzor tapety, niečo takéto, a prejdem na to myškou, môže sa mi zobraziť detail toho vzoru, aby som vedel, čo budeme na tej stene, lebo teraz to malý obrázok a nie je tam toho detailu moc vidno. Ale keď na to prejdem myškou a mám tam spravený ten alternatívny obrázok s tým detailom, tak ten človek ho pekne uvidí. A je to veľmi, veľmi praktické pre tých ľudí, určite to uvítajú, keď niečo také bude mať spravené. Hej. Takže máme tu správu našich obrázku, ktorú sme správe nahrali. Tu sú obrázky, miniatúry, aby ste si vedeli pozrieť, ktorý je ktorý. To je caption, čiže názov obrázku. Toto je dôležité pre vyhľadávače, to už mám automaticky nastavené, že sa generuje z nášho názvu, takže to nemusíte robiť. Tu sú pozície, môžete si určiť, ktorý má byť prvý a podobne, hej. Stačí to chytiť a pretiahnuť. Dobre, v tomto slupci cover si vyberieme, ktorý produkt, teda ktorý obrázok je ten hlavný. Nechám tam teda tie koníky, alebo dám to mesto, aby sme to demonštrovali. Hej, a hover je vlastne ten obrázok, ktorý sa ukáže po nabehnutí myškou. Tak môžete tam zafiknúť naše koníky, hej. Dobre, obrázky máme spravené, to je všetko OK. Ak chcete nejaký zmazať, tak to sú tlačítka. Posledná vec, ktorej sa budeme venovať, sú vlastnosti. Hej, na našej stránke, keď sa človek pozerá na nejakú kategóriu, tak na ľavej strane máme taký jednoduchý filter. Hej, môžu ľudia filtrovať podľa ceny, podľa výrobcu, podľa materiálu, podľa vzorov, prípadne podľa povrchu. A práve tu sa zadefinujú tie vlastnosti toho produktu, aby vedel, že kde sa má zobraziť. Keď niekto hľadá napríklad niečo z papieru, hej, tak sa zobrazí tento produkt. Keď hľadá nejaký vzor napríklad tých kvetov a listín, hej, tak sa mu zobrazí tento produkt a povrch si môžeme vybrať nejaký hladký, neviem, drsný. Môžeme sa definovať, aké chceme tie vlastnosti. Hej, zatiaľ som ich vytvoril len tak na základe Rovitexu a budú sa samozrejme rozširovať. Môžeme tam dať akékoľvek vlastnosti neskôr. Dobre, a všetko ostatné už nás v podstate nejako nezaujíma. Sú tu customizácie, čiže nejaké úpravy toho produktu. Môžem pre ten produkt, ktorý si človek objednáva, dať možnosť priložiť nejaký súbor. Hej, to slúži na to file fields and text fields. Ak dám file fields, tam napríklad jednotku, zobrazí sa jedna možnosť nahrať jedného produktu pre ten produkt. Čiže ak niekto objednáva na tento produkt, tak pod košíkom alebo nad košíkom, to sa dohodneme, môže byť zobrazené nejaké poličko na upload súboru. Ak by chcel niekto nejakú vlastnú fotku na tapetu, môže vám poslať. Ale toto my asi robiť nebudeme. A text field v podstate slúži na niečo podobné, akurát tam zobrazí nejaké poličko na napísanie nejaké poznámky k tomuto produktu. Čiže tu niekde bude nejaké textové políčko a človek tam môže napísať nejakú požiadavku, že prosím vás, osekajte mi to na taký rozmer alebo niečo na ten spôsob. Nejakú požiadavku tam môže zapísať, alebo ďakujem, napíše pre ten špecifický produkt a vám sa to potom dodá ako poznámka k tomu danému produktu. Ale nie je to používať. Attachment sú prílohy, ak chcete ku produktu priložiť nejaké PDF alebo niečo také s inštrukciami, môžete práve cez toto. Zatiaľ to nejdem robiť. Dodávateľia takisto my nebudeme používať a súvisiace produkty a toto je tá dodatočná záložka. Nič z toho nepoužívame, takže
máme v podstate to správené. Takže informácie, základné informácie treba vyplniť, cenu treba zadať, treba priradiť produkt a obrázky treba nahrať a vlastnosti. Hej? No a to je všetko. Keď sme hotoví, dám uložiť produkt. No dobre, a môžeme si rovno pozrieť, keď sme ho vytvorili. Ja som ho dal do tapiť na stenu, hej. Takže tu je náš nový vytvorený produkt. Je to práve toto mestečko, hej, ako vidím, máme tam už aj krátky popis. Je papierová tapeta na stenu. Keď na to prejdem myškou, zobrali sa ten alternatívny obrázok, ako sme si ho nastavili. Keď to otvorím, teraz to hore nie je vidno, ja to trošku posuniem. Je tu naša adresa stránky, hej, tak tu pekne vidíme. Papierová tapeta na stenu, máme kvetový vzor. To je to, čo sme si tam nastavovali, či je to pekne optimalizované. Hej, tu je krátky popis, tu je dlhý popis, ktorý sme si skopírovali z tej stránky. Tu je nejaká tabuľka dát s našimi vlastnosťami a podobne. Hej, a produkty na mieru. Tam som spravil nejaké informácie o tom, že ľudia môžu dať požiadavku, aby sme im niečo pripravili, narezali a ušili. Dobre, som zdieľacie tlačítka, možno zložiť do košíka, všetko ide veľmi rýchlo. Dobre, takže to bolo asi všetko k pridávaniu produktov. Dúfam, že to pomohlo.